Ahojte, takže keďže ste mali trošička problém s tým, ako dokončiť ten projekt, tak vám ja troška pomôžem. Čiže minule som teda ukazoval, ako si spravíte náklady personálne na jeden kus vyrobeného výrobku. Teraz to poďme dokončiť celé aj so surovinami a s energiami. Dobre, čiže máme túto tabuľku, tu ste si mali nájsť na profesii riadne mzdy, ktoré platia v súčasnosti. Čiže ak ste to urobili, tak vlastne tento stĺpec tu už v podstate nemusí byť, čiže môžeme ho vymazať a celé si to môžem posunúť do takto. Čiže ako ďalšie musím spočítať, koľko tých výrobkov viem vyrobiť za jednu zmenu. Čiže ideme na normovýkon, čiže spravím si záložku normovýkon a tu máme takýto výpočet, čiže ako prvé sa musím zamyslieť, že koľko sa mi pôjde tých sušienok na jeden plech, čiže je to 6x5, čiže zhruba 30. Čiže do rúry viem naraz vopchať 3 plechy, čiže za jedno pečenie si viem spočítať takto, že mi tam vojde 90 kusov. Viem, že pečenie trvá pol hodinu, takže viem si vypočítať, že za 1 hodinu viem napiecť, musím to vydeliť. Prečo tam je delenie? No lebo keby som piekol 2 hodiny, tak mi musí vysť polovica. Čiže 90, keď napečiem za jedno pečenie, keby som piekol 2 hodiny, tak za 1 hodinu napečiem 45. Čiže keď sem dám 0,5 hodiny, tak sa mi to zase naopak dvojnásobí. Dobre, viem ďalej, že pracovná doba má 8 hodín, že to mi vyjde 1440 výrobkov za jednu pracovnú dobu. A idem na jednu zmenu, čiže sa mi to nezmení, ale dal som to tam kvôli tomu, keby sme sa náhodou rozhodli, že ideme na 2 zmeny, tak si tu môžem jednoducho ťuknúť 2 a prepočíta sa mi to. Rozšírim výrobu, príjmem raz toľko zamestnancov do výroby a môžeme bežať na 2 zmeny. Dobre, priemerný počet dní v mesiaci, tu je 20. Ak by sa náhodou mesiace predložili, tak to viem zmeniť, aj keď v podstate tento parameter tam nemusí byť, ale dal som ho tam, aby sa dalo tiež meniť. No a z toho mi teraz vyjde, že za jeden mesiac viem vyprodukovať 28 800 sušeniek. No a túto hodnotu teraz si prenesiem si ju sem, čiže keď dám rovná sa, prekliknem sa na túto kartu a kliknem si na túto hodnotu, tak sa mi to tam prenesie odkazom. Čiže len pozor, keď to chcete ťahať, tak si musíte dať takto, že Shift F4, aby sa vám to dalo potiahnuť, čiže teraz to môžem ťahať dole. A mi to stále zostáva na tej bunke. Dobre, ďalšie
náklady na suroviny, čiže potrebujem si spočítať, koľko ma vyjde vlastne výjdu suroviny, čo idú do tých sušienok. Čiže to mám na karte recept, čiže viem, že na jednu tú sušienku, teda na jedno cesto, prípravu cesta, budem potrebovať 170 g masla, čiže si nájdem, koľko stojí maslo a predelím si to, čiže vyjde mi nejaká cena. Práškový cukor takisto potrebujem 100 g, čiže viem si zistiť za kilo cenu, predelím si to, dostanem takúto cenu. Hej, hladká múka, to isté, hej, čiže mám tam len 3 vstupy a výsledok je tam takýto, čiže keď to celé spočítam mocou funkcie sum, dostanem cenu za suroviny. Viem, že z jedného cesta viem vyrobiť 30 sušienok, čiže cena za jeden kus ma vyjde toľkoto. Čiže vydelím si celkovú sumu deleno 30 a vyjde mi výsledok. Opäť si to prenesiem tu do tohto stĺpca, kde si viem potom vypočítať celkové mesačné náklady za výrobu, hej. Čiže ak idem zase takto, čiže to mám počet vyprodukovaných kusov krát jednotková cena za kus na suroviny a vyjde mi za mesiac, koľko ma vyjdú suroviny. Dobre, ďalší stĺpec, náklady za energiu, čiže ideme na spotrebu energie, čiže viem si zistiť na stránke Stredoslovenskej energetiky, čo ma vyjde kilowatt hodina energie elektrickej v eurách, čiže našiel som takúto hodnotu. Potom si nájdem nejakú elektrickú rúru v naj.sk a zistím príkon, je príkon v parametroch, čiže ak si otvoríte stránku hociakého obchodu, tak jeden z parametrov, ktorý sa tam dozviete, keď si kupujete rúru, je buď vo watoch alebo v kilowatoch, koľko má spotrebu tá rúra, čiže našiel som 2500 watovú, čiže to je 2,5 kW. Dobre, a teraz vlastne to znamená, že za 1 hodinu mi tá rúra spotrebuje toľkoto, hej. Čiže keď vynásobím cenu energie krát jej výkon, tak dostanem koľko? Čiže zhruba 17 centov za 1 hodinu pečenia. No a potom si zoberiem, že koľko kusov za hodinu vlastne viem napiecť. To mám už vlastne vypočítané na karte normovaný výkon, čiže si to stade len prenesiem cez odkaz. No a výsledok, čiže náklady na jeden kus, potom získam predelením. Čiže keď si cenu predelím počtom kusov, dostanem náklady na jeden kus. Čiže tu mám až na 4. desatinom mieste nejakú cenu. No a teraz zase si to prenesiem semka, čiže za mesiac mi jeden robotník vo výrobe spotrebuje zhruba 27 €, hej. 27 aj nejakých 30 centov. Spolu za mesiac mi to dá potom 190,96. No a potom už jednoducho zoberiem, čiže náklady na mzdy mám toto, vydelím počtom vyrobených kusov, náklady na suroviny a
energie. Buď si zoberiem tie, čo mi vyšli na tých jednotlivých kartách, alebo si tieto dve položky spočítam a vydelím si to zase počtom vyrobených kusov. No a keď si vlastne spočítam tieto dve položky, tak mi vyjde celková cena, celkové náklady na jeden kus výrobku. Ak by ma zaujímalo, že koľko, v akej hodnote viem vyrobiť výrobky, čiže ešte za mesiac, tak si môžem túto cenu dať krát počet vyrobených kusov. Dobre. Teraz som dával ešte takú úlohu v lani, že čo urobiť, keď konkurencia príde na trh s lacnejším výrobkom, veľmi podobným. Čiže väčšinou, čo prvé deti mi navrhovali, že snížili ceny, tuto úplne bez rozmyslu, lenže keď znížite vlastne výplatu ľuďom, tak vám ľudia zdrhnú. Čiže práve naopak je treba rozšíriť výrobu, po prípade zautomatizovať výrobu, aby ste týchto robotníkov vôbec tu nepotrebovali, čiže kúpite si pečiaci automat, kde tie sušienky sa vám dávkujú z dávkovača cesta rovno na plech a plech prechádza takým tunelom a vyjde z druhej strany už upečený. Rovno sa to balí do krabičky a vyjde to. Čiže tam ušetríte vlastne, keď si dáte tuna, že 0, nejakého jedného človeka tam budete možno potrebovať, ale nebudete potrebovať týchto robotníkov, čiže ako sa vám zmení cena toho výrobku, keď by ste zautomatizovali plne výrobu, tak to si môžete hneď takto vyskúšať. Čiže najväčšiu položku vám robia mzdy, čiže teraz mi personálne výrobky už klesli podstatne. No a ešte vieme ušetriť tým, že keď rozšírim výrobu, viem nakupovať suroviny vo väčšom, čiže ich nakupujem lacnejšie. A jediné, čo v podstate neviem ovplyvniť, je cena energie, ktorá mi stále rastie. Ale môžem snažiť sa nejaké úspornejšie zariadenie nakúpiť. Dobre, takisto keď pobežím na dve zmeny, čiže ak si sem tam, že dvojku, a nemusím platiť výplatu v podstate všetkým robotníkom, tak tu sa mi v podstate zdvojnásobí len technické zabezpečenie. Neviem, toto troška máličko ste dali, neviem, čia to bola práca tu na 400 € údržbárovi a programátorovi strojov, to troška málo, že tuto bude v podstate krát 2. Potrebujete údržbára a programátora strojov určite a určite ho potrebujete dobre zaplatiť, keď mu dáte 400 €, tak vám zdrhne. A takisto majster výroby, čiže ten človek, čo dohliada na výrobu. Keď pôjdeme na dve prevádzky, čiže ešte to môžeme vyšperkovať tak, že zoberieme si z tohto hárka ten počet zmien. Či mi to vyšlo aj. To som nedal ešte krát.
Hej, čiže stále som na 2 centoch na výrobok pri personálnych pri mzdách, hej, a idem už na 2 zmeny a viem vyrobiť raz toľko výrobkov. Výrobu mám zautomatizovanú, čiže nemusím platiť robotníkov a viem v podstate znížiť cenu toho výrobku o 3 centy na kuse.